poriadna para. Padol tu jeden taký zaujímavý dotaz, že niektoré koberčeky sú troška pokrčené. Je to vlastne za prepravy, ale to vôbec nevadí, pretože oni sú krásne nadýchané a tá pena vnútri, ktorá je tým vyplnená, tak ona sa krásne nadýcha, ale môžeme to urýchliť. Poďte so mňa, ukážem vám ako. Zavesíme si to tu. Vždycky to prekryjeme handričkou. Nemusíte mať takúto špeciálnu, my tu máme priemyselnú žehličku, ale stačí vám naozaj domáca žehlička, ale tak, aby z nej išla poriadna para. Pustíme, takto krásne žehlíme aspoň 5 až 10 sekúnd, aby sa tá pena, čo je vnútri, opäť nadýchla. Ona by sa nadýchla aj sama, ale takto jej troška pomôžeme, urýchlíme to. A keď to dáme takto z toho dolu, je to krásne rovné. Takže netreba sa ničoho báť, my sa snažíme baličky, respektíve koberčeky zabaliť tak, aby sa to čo najmenej krčilo, lenže niekedy to není úplne možné, ale vieme, že aj keď sa troška pokrčia, vidíte, ako sa krásne vystrelí. Nech sa páči.